Čaute ľudia, moje meno je Vaci a vítam vás na mojom channeli. Podľa mňa každý z vás, kto pozerá trochu YouTube a číta niekedy komentáre, veľmi dobre poznáte totálne komenty, ktoré tam sú. No a dnes si rozoberieme 3 z nich. Keďže toto je prvé video a teraz ideme rovno na prvý komentár, tak prvý komentár nemôže byť nič iné ako prvý s mäkkým krátkými. Tento totálne šulinský koment nájdete pod každým videom, ktoré má aspoň niekoľko tisíc pozretí. Dá sa povedať, že sa mu nedá vyhnúť. Ale čo je úplne najlepšie na tom je, že to nenapíše iba jeden človek, ale ďalších 50. Chcel by som normálne vedieť, že čo to tým ľuďom vlastne dá, keď to tam napíšu. Čo tým získajú? Podľa mňa tým získajú úplné hovno. Akurát tak nasledujú toho youtubera, ktorý to video urobí, sede sa s tým niekoľko hodín, zavesí to tam a už iba má mobil v ruke, že kedy mu pípne upozornenie a keď mu už konečne pípne, že niekto mu tam niečo napísal, ťukne a iba číta. Prvý, druhý, tretí, piatý, 666. No môžem to jebať, hej. Naozaj nechápem vôbec, na čo to tam píšete a ešte k tomu toľkati. Vám asi nikdy nedoplo, že keď síce pozeráte video a stále je tam napísané, že 0 komentárov, že to tak nemusí byť, že už niekto medzi tým napísal ten komentár, len stačí refreshnúť aj celú stránku, aby ste to videli. Ale to je asi pre niektorých moc ťažké pochopiť. Druhý komentár, ktorý je úplne podľa mňa ešte otravnejší, a to je, kedy bude ďalšie video. Toto je podľa mňa ešte väčšie zlo než komentár prvý. Ešte dokážem pochopiť, keď sa to ľudia pýtajú, keď je nejaká kríza, že youtuber nevydal video veľmi dlho a proste neviete, čo je s ním, či vôbec niečo chce vydať, či náhodou neskončil. OK, vtedy sa to spýtate. Ale nepochopím, prečo sa to pýtate hneď po tom, čo vyjde nejaké video. Najlepšie je to vidieť pri nejakých sériách. Vyjde 7. diel, nepozeráte to ani 5 minút a už hneď do 20 komentov. A kedy bude 8? To ďalšie video bude, keď bude. Naozaj si všetci myslíte, že vytvoriť video trvá 5 minút? Že si zapnete kameru a urobíte a už ho máte? Nie. To treba najprv vymyslieť, urobiť si prípadne scenár, natočiť to, zostrihať to, zrenderovať to, uploadnúť to, urobiť tomu miniatúru a neviem ešte koľko debilín a potom to zavesiť, ešte spropagovať. A to teda není žiadnych 5 minút, ale aj niekoľko hodín. Takže ľudia, prosím vás, hneď ako vidíte nejaké video, nepíšte tento koment, lebo z toho chytajú podľa mňa ešte väčšiu rakovinu, než z komentáru prvý. No a teraz sa dostaneme k tomu poslednému komentáru a to je, aká je tam hudba v tom a v tom čase? Vôbec neviem, čo je tak strašne zložité na tom otvoriť popisok videa a pozrieť sa, či to tam náhodou není napísané. Prípadne, keď to tam není napísané, pozrieť sa najprv do komentárov, či sa to už nikto neopýtal pred vami. Lebo opäť táto otázka tam je asi 500 krát napísaná, furt na ten istý song. A v tom čase je čo? Dve otázky hore, ty kokos, už je odpoveď, ale vy to tam jebete. Nehovorím, že to robíte všetci, ale proste vždycky sa nájdu nejakí ľudia, čo musia tieto hovadiny písať. No nič, musíme s takýmito ľuďmi žiť. Chvála Bohu, ich není veľa. Ďakujem. Dobre ľudia, to by bolo na dnešné video všetko, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, tak viete, čo máte robiť. A ak náhodou máte nejaký komentár, ktorý chcete, aby som rozobral, tak mi ho napíšte do komentu. A majte sa teda pekne a čaute. Bye.